Ahojte, chcela by som vám predstaviť novú štvorkolku od spoločnosti Linhai a to je Linhai Landforce 650. S tým, že v tomto krátkom videu by sme si spolu povedali, aké sú jej základné parametre, aký je rozdiel medzi základnou verziou a touto verziou Pro. A spoločne sa pozrieme aj, ako sa pohybuje v akých cenových reláciách a poprípade aj nejakom financovaní, ktorý by bol možno pre vás zaujímavé. Tak poďme sa na to pozrieť. V zadnej časti štvorkolky môžete vidieť ochranný rám, ktorý chráni toto nádherné červené LED svetlo. Hneď pod svetlom môžete nájsť kaslík s úložným priestorom, kde je vlastne aj ovládač k prednému navijaku. Ďalej nezabudnime na ťažné zariadenie tejto štvorkolky. Prejdime na bok štvorkolky, kde si nezabudnime všimnúť 14 kolesa s nádhernými zelenými prostrednícami bydlokmi. Nachádza sa tu aj veľmi veľký priestor na nohy pre jazdca i spolujazdca. A nezabudneme takisto na predok, kde môžete vidieť opäť ochranný rám pred poškodením prednej časti celej štvorkolky a nezabudnime sa takisto všimnúť na nádherné denné LED osvetlenie. Takže táto štvorkolka je Linhai Landforce 650 vo verzii Pro. Viete ich nájsť aj na našej webovej stránke v rôznych iných farebných prevedeniach a verziách. Štvorkolka je homologizovaná pre dve osoby. Sedadlo spolujazdca je kvalitne spracované s opierkou i madlami na držanie. Čo sa týka riadidiel, sú podsvietené, čiže ich s nimi ľahko manipulateľné i v noci. Čo sa týka LCD displeja, je moderný a veľmi prehľadný. A príslušenstvo, ktoré si môžete zakúpiť, sú napríklad predný zadný kufor, LED rampy, ktoré môžete zakúpiť i dopredu, i dozadu, alebo vyhrievané riadidlá alebo sedadla. Poďme si vyskúšať štartovanie štvorkolky. Ako prvé si otočíme kľúč do prvej polohy, potlačíme brzdu a takisto spínač pre štartovanie. Štvorkolka Linhai Landforce 650 je vďaka modernému dizajnu a nízkej cene naozaj dostupná pre všetkých. Dá sa kúpiť na splátky cez firmu Cofidis s nulovou akontáciou od 111 € mesačne. Čo sa týka našej webovej adresy, nájdete na nej rôzne druhy štvorkoliek od rôznych značiek. Na vaše otázky, prípadne nejaké ďalšie informácie vám odpovie ochotný personál vo veľkom bieli. Ďakujem vám za dopozeranie tohto videa a vidíme sa na budúce.